Poď si pre ňu, poď. Ajo, či to bol Ajo? Bol to Ajo. Oni majú slabý na lavičke. To, čo je v základe, je dobré, ale zvyššie už. K nemu, dostup ho. Ajo, zober si ju. Zasekni, ale ne tak, že ti ju zobere. Kokšo, tu čo ide? Sleduješ, čo ide? Ten dym? To je nejaká stará lokomotíva. To je nejaká historická. No však je historická. Však je. Kokšo. Poď, dovol si. Ježiš, takýto pás. Pekne. No ajo, škoda. Kokšo, ale aký pás mu dal dobrý, ne? Do behu všetko. Ani som si nešimol, či chcel, alebo... Neviem, ale dobre, pekne, poď, pekne. Ja si myslím, že ich ubehať výleček bude lepšie, ale... Poď, poď, nestoj tam. No už mu to daj. Joj. Ajo, musíš. Zabehni si. Poď ešte, Ajo! Poď, útočníci, dole, poď! Aj ten, čo išiel dole, teraz ten vysoký, on je síce dobrý, ale on je taký troška precňovaný, by som povedal. Vieš čo, minulá u nás sa rozplakal, on je fakt celkom dobrý, ale... Je taký, no. Taký je trošku labilný. Je taký. Ale je dobrý, akože takto čo ja viem, nie je najlepší v Bratislave ani náhodou, hej, ale... To ne. Ja by som ho chcel do družstva, tak by som ti to povedal. Oni sú, jak títo stoja v tabulke? Nič, 6. Poď, Mišo. Vlastne minulá aj klesli, teraz prehrávajú. Hej. Potom rozdelení sa so Šamorí, Amor, Sekáč. Počkaj, oni tiež im odišli hráči týmto? Áno, tiež to je. Poď, Miško! Ajo, bež si tam! Dotkol sa, ne? Nedotkol sa? Už sa zdá, že bránka dá víte šrajko ruky. Skočí. To je ono, Kare na zem. Ježiš, to ne. No, troch vás spraví, ne? Karen od budúce roka už s nami hrať nebude vôbec? To sa ešte nevie. No však ona Ale myslím si, že nie. k tým babám išla, ne? No, Miško. ale nemyslím, že budúci rok bude hrať s babami. Toto nie. Toto, aspoň ja im to, keď vždy sa s nimi bavím, neodporúčam, aby budúci rok hrali s babami. No poď už. Ajo, bež si tam, je tam Ajo! Ježiš, lepšiu mu tam daj. Čau. Poď, Ajo, chod tam! Čakaj. Ako? To nie je doma, na svadbe. Jeho frajerky brat na svadbe. No nie, ani nie. Tu je sranda večer. Poďte, Ajo, zbehni mu tam. Už mu to daj. Pekne, daj gól. Bože, to má byť gól. To musí premiať takéto.
daj mu to. Už sa rozbehni. Pekná. Ježiš, pekná. To keby dal, pekná. A on má na to, cíti ináč. Šamori nedáva natočkanie góly. Že vyber si kam dám gól, tam dám. Tak jednoducho to riešia, veľakrát to je to lepšie riešenie, ak vymýšľať. Zbím, šupne to, zavrie oči, vieš. Poď. Ježiš, David! Kto to tam je? Ne, to je, kto to je? Max? Ne, David to bol. Max chýba. Max to není, no. No teraz, poď, rozober ich. Zatiaľ sme lepší mústvo, by som povedal. Prvých pár minút nie, ale teraz už sme lepší mústvo. Pekne, poď ešte. Bež s ním, David, bež s ním. Kokos nemôže vás urobiť. Ty kokos to... Tie výkopy, matko živá. To bol výkop. Máme my. Nevedia, do nártom kopnúť, to je... Oni by už mali dokázať, to cez polku by mali prekopnúť už v pohode, podľa mňa. Áno, veľa brankerov to už dokáže v tejto kategórii. No, cez polku by mali. Páda niekde pred polku. No, oni to kopnú tak, že aj 2.16 to prekopnú. Bola ruka, nebola? Vyzeralo jak ruka. Súdi nepíska, že to bolo za, nebolo? Skočí. Nehajte ho tam samého. Ježiš. Si zás výkop taký hen na 16. A pozrite sa uvidí. No, uvidíme. Keď sa potlačí. Otoč. Teraz rýchly. Ťažkú loptu mu dal. Pekne. Kariér je skutočný. No, hoď si to. Kiež, teraz to mala hodiť a mohla utiesť. Čo hovorí? Asi hovorí niečo pekné. Dobre cháni, tak ďalej. Áno. Pekná. Ježiš, Davidčak, ale toto by Ronaldo mal, on by si zbehol, cúvol. Minimálne do toho mali zľavo. A minimálne si mal, keď už mal si cúvnuť, aby Oni už si nevedia spracil. počítať. Nevie. Niektorí už vedia, niektorí vedia zacúvať, niektorí... On len dvihol nohu, že možno mi to tam doletí na nohu. Pozor na takéto breaky. Toto je úplne hen. Toto tá sedmička vie toho, tú šestku takto vysunúť, ale ja si myslím, že to vyhráte tento západ bez sekundie. No na to si musí dávať obranca tam vzadu. Len pozri toho, teraz nechcem byť ako zlý, ale stredobrány, že to je vidieť. Hej.
Niekedy tam si sedí proste toto, neviem, na strede obrany, kde som sa vyhľadal na kraj obrany, áno, na strede. Tam musí byť taký, síce vyhráte na dvoch obrancov tiež, na strede obrany. Ale toto už druhýkrát dali taký pas. No. Ale tá sedmička to je, ale neviem, pozriem si cesty. Aj ono, poď už. Teraz sú tam Už niečo ukáž. Poď, Ajo, poď! Pekná. Daj mu naspäť, to je ono. Poď, Ajo, niečo vymyslí. Kľúč. Hen ten oný, že nevládze pri ňom, tá 12. Ajo, keby mu nejak kľúčku spravil, alebo čo, tak on ide s otrvačnosťou ide ďalej. Ježiš, Ajo, kam si dokopol? Však s cítom. Nemôžem kričať na môjho syna, lebo potom demotivujem, musím byť ticho. A nech si zahra futbal. Hej. On myslím, že vie, čo má robiť zhruba, že sú typy hráči, na ktorých treba pokrikovať, ale nemyslím, že to je... Poď, Ajo, poď. Ježiš, Miško, keby si to hlavou tam šupol troška. To sme sa smiali minule, lebo ste hrali na Domine a si to točilo hneď vedľa ihriska, že? No. Ako bolo to vtipné sa počúvať. Stav. Späť, dobre. Sa ti nezastavili. Ako tak v dobrom, že nič si nekritizoval, nič, ale ty si pozbudzoval. Ale bolo to vtipné. No, poď ešte. Predĺž. Daj gól. Ježiš, čo to? Toto nebude zakončiť. Tretia, štvrtá šanca. Matko živá. Z čoho chcú dať gól? Nechápem. A oni budú mať už iba také výpady, jak mali teraz. Nič iné, vidíš. Ale však už musím dať gól pre Boha. Už budete mať 8 šancí, kde otočiť dáte. Či ich premeníte už. Ale už akože už musia, však sa do toho oprem pre Boha, ne takú malú domov, len buchnem do toho. Chcel si, že iba na polčas, ale asi stane na celý. Že to bude na finalistu. Kedy pôjdem po fitku. Zvedneš, no čo? Nemôžem. Čo, naveráš, máš objemovku teraz? Naplánovaný tréningový proces mám. A kam? Áno? Jasné. Fúha. Chcem byť trénerom vo fitku, tak musím aj... Ty si tréner vo fitku? Už mám aj licenciu. To je dobre hodnotené? Dobre platené? Sú ľudia, ktorí na tom zarábajú 200 a sú ľudia, ktorí na tom zarábajú 4000. Záleží už... No poď, teraz si rýchly. Už však lepšie. To šupo do tej No však. Mišo si to vie veľmi dobre vypýtať pohybom, fakt. Už som si všimol, že má ten pohyb, že robí veľmi dobre. Tam, kde mám na behu, tam beží. Hlavou nohu to mal šupnúť do toho smeru. Ale mohol sa aj rozbehnúť, rýchly. Mohol sa aj rozbehnúť. Keby si kopol obtiaľ dopredu, tam bol priestor na to, kam sú dať. No teraz k nemu, dostup ho. Tá sedmička vie vypáliť. Ajo, musíš tam pomôcť. Pomôž tam, Ajo. Teraz choď k nemu, choď. Dobre, aspoň ho vystrašil. A teraz. Ježiš, škoda, že to neprešlo. Neviem. Hej. Toto ešte tu chávam. Komu? Teraz, to musí byť tvoja. Dobrá, poď. Zrýchli. Ježiš, Mária. I'll be back. Ježiš. To je Adam. Adam, no. Taký blondiavý. Ale chybí. To vôbec nie je jasný podľa. Čo najnižší kap. No pokiaľ na také výške Gajo a o rok aj pol mladší. Takže tam medzi nimi nie je tak možno. Tak ale pozri sa Slava není moc vysoký. Ale no je to, ale on, ten Adam zo začiatku celkom vyrastol, že nebol taký nízky, podľa mňa až teraz proste. Je ticho. A ja bude nižší. Nebolo. No
Dúfam, že sa nám bránkári chytia a rozhýbu, lebo... Čo? Bránkári, že dúfam, že sa nám chytia a rozhýbu, lebo zatiaľ... Tá pomoc dozadu tam není taká adekvátna. Nelen tie výkopy, ale aj tá rozohrávka a aj tie, to, jak loptu vlastne... Jak loptu vlastne... Má tu že pokrokom vpred, ale tiež má... A teraz dvaja, pome. Tak má tam... Hoci to, tak a utekaj si rýchlejšia. Poď, ešte, už mu. Tak a poď, Timo. Na lavačku. Zasekni, daj, to je ona, pekná. Ej, škoda. Škoda. Dostup ho. Ježiš, ale nemôže vás trochu urobiť, to je... To je ono, poď, Timo. No poď. Ešte. Poď ešte do toho. Choď do toho. A častokrát je tam sám, osamotený a nikto ho nevidí. Otáčať hru z jednej strany. No, však to. Teraz, poď, už musí byť gól. Ajo, škoda. Ajo, úplne sám, videl si? Keby mu to tam nejak prepasíroval. Úplne. Myslím, že možno chcel to tam dať. No. Ale úplne tam bol voľný teraz aj. Tam stačilo také lopta, keď mu došlo, tak hádam by to už trafil. Nemohol si kričiť, to sa nemáš, že buď ticho. Ajo, vypýtaj si tú loptu. A kričaním hlavne. Teraz, poď. Ešte poď. Dobre, Ajo. Čau. Kúkaj ten výkop, na polovicu. Ešte žiadam to, že Abraham hrajú. Lebo nám zase vyšiel sa na to. Daj to hore. Co tam s tým na krásu úplne. Však. No poď teraz. Kokšo. Choď, daj. Ježišok, lepšiu. To je ono, poď. Ukáž sa. Komu? Naslepo, úplne naslepo. Teraz, Ajo. A vystrel! Tá dvojka, ten chodráci to bol tak dobrý hráč, ale teraz úplne zle. Dvojka, však vyzerá byť taký závalitý, taký ledva sa hýbe. Ako boží záletejšie, ale mal prehľad, hre strely. Poď. Aj to je dobré, no. Ajo, teraz mohol som z prvej skúsiť niečo. Poď, Týmko, poď ešte, Timo, poď! Poď! Dobre, Timo, zabojoval, pekne. Ešte 6 minút, konec poločasu. Ajo, zbehni si, utež mu, niečo vymyslí. A teraz, Ajo, poď! Ježiš, prečo vyšiel tej lopty preč? Však si mali spreňu. Ajo, ukáž sa mu tam. Timo, škoda. Len hore, toto je vykryté. Hej, Adam, musíš teraz zamakať. Zás gól z tohto. To je ešte, že tak. Teraz aj z druhej strany solidný výkon. No poď, Timo, poď! Ajo, ukáž sa mu tam. Ajo ti hra. Ježiš Maria. Konečne. Super! Už to muselo padnúť. Konečne sme dali gól. I keď to nebola vyložená šanca, hej, ale pekne. Konečne tá strela, no tak Karen strela, ne? Takže to... Sa na to už má bunky. Otravuj. Hej, vybehni si, brankár, prečo stojí? To je ono. Poď, Ajo, a poď. Skús niečo. Joj, lepšiu. Poď, Ajo, poď, Timo, poď. Dobre, poď. Timo, poď. Už keď videl, že ho nedobehne, tak výhodu zrušil.
Ajo, potlača 102! Daj gol! Ježiš. Poď, Timo! Poď, bež! Obidva sa spodali na to, že druhý pôjde. Pekne, pekný pohyb, ale zlá prihrávka. Úplne zlá prihrávka. Ajo, vymysli niečo. No, musím skonštatovať, že sme lepší tým momentálne. Bude sa to len prehlbovať. Asi, hej, lebo oni kondične asi. Menej hráčov na lavičkách, pretože sú zaujímaví tie ide traja. Ty to tu už teraz nevládne. Poď. A teraz, hoď je to tam, hoď, rozbehni sa. Ping-pong si to vyberá. Toto vyzerá... Daj gol. Škoda. Pekne, Karen. Ale musíš si ísť aj ty, nemôžeš tam do veľného priestoru si nabehni. Pekne, Karen, poď ešte, zabojuj. Musíš mať! Otravuj ho ešte ho otravuj. No a už to zdal. To je naše, to nedobehne. Ale to komu si hodil teraz, akože? Fú, ešte, že tak. Mišo? To by som musel napríklad dokopnúť Mišovi. Poď. Škoda. Oni majú, ne? Oni majú. Súdi modrí mali mať. Čiže aj on ukazoval. Hráči to. Pozor, lebo ťa prehodí. Pekne. Krysi tú loptu, perfektná lopta. Míšo, vymysli niečo. Ajo hra. Ježiš. Poď ešte. Ajo. Zase sem. Možno si kričal, ale nepočujem. Čiara je zle Čiara. A myslím, že ho zožere. Alebo on ju... Ježiš, takýto Laca. Matko živa. Jurička, druhý je. Ty si ho podcenil. Ja som nepocenil, že je zlý hráč, len proste, že... Precenil. Taký, no. Keby ho dostúpilo lepšie, a on to mal chytiť, toto brankár. Takýto gól nemôže dostať. Dúfam. Ale na toto pozor. Budú to najmä klopať. Ešte nejaké 1-2 góly také dajú. Vy musíte byť proste... Poď. Poď ešte. Máme my. Nemôže ťa obísť. To je ono, poď. Pekne. Poď mu tam. Dobre, Karen. Späťma. To je on. Daj gol, Ajo, gol. Ježišmaria. Dobre, Ajo, pekne, Ajo. Ale to bolo super. Ale to má byť rok teraz, ne? Však to sa šrajchlo od toho oného, ne? Šrajchlo sa toho. Koniec. Ale vieš, koľko to bude len pozrieť? Veľa. Tie ruky čo rozhodca do Karen, to si nevidel? Ruky patria k futbalu. Ja viem, ale poznám, ale to sú fauly podľa mňa to. Kedy ako? Často, pozri si futbal veľmi. Ja viem, ale teraz akože sa tlačila na ňo a on ho otlačil a tým pádom bol z toho out pre nich, vieš. A nebolo to strašné. Nebol, ale ja by som to zapískal. Ja byť rozhodcom, tak to pískam tie ruky. Telom je hra v pohode, ale rukami sa mi nepáči hra. Aj naši hrajú rukami. Miško hrá rukami. Miško hrá asi najviac rukami, mám pocit. A to niekomu to patrí, niekomu nie. To je tak náže. Takže kde sú tí chalani, úplne pričiare, akože dobre, no a tak aspoň si zbehnite teraz tam niekde.
Uvidíme sa druhý polčas. Poď, Adam, musíš mať. Ježiš, do stredu, no. Ale Artur spravil vynikajúce. No, neviem, či tu... Ajo, utekaj tam, Ajo. Podajme presne prihrávky. Teraz nastupuje teda Artur v strede zálohy a Karen na ľavej zálohe. Časom sa pravdepodobne posunie Karen do obrany, takže teraz Devická chce začať tak aktívne do druhom polčase. Určite chce rozhodnúť, chce vyrovnať a kontaktný gól. Hneď na začiatku druhého polčasu poslala to najsilnejšie, čo tam má možno. Ajo, poď, Ajo. A opäť nebezpečný break. Ajo, bež, Ajo, nevypúšťaj ho. Keby zakončil bodlom, tá 11. gól. A vidíme striedanie v bráne. Hráčko veľmi razantne vstúpil do druhého polčasu. A on dobrý lepší ako ona. Poď. Poď, uvoľni sa. A teraz. Si nejak nerozumeli si troška? Áno, chcel, len odišiel mu Varga preč. A teraz. Faul. A rozhodca veľmi. Jano Klejsa mal rozhodcovi. Dobre, píska. Zatiaľ sa mi páči. S citom dokonca tak. Že si počká, ak sa vyvinie situácia, zapískáš potom. Spracovať loptu nevie. Ale píska dobrá. Áno, zbehni si k tej bráne, pred tú bránu si musíš, teraz utekať pred tú bránu, nemá komu. Mali by si zbehnúť tam. No a už tam bež. Teraz keby tam utekal. Spracuj. Keby si zastaví, je 1 na 1, je pomaly ten obránca, je tam. Prečo z prvej to chce petičkou niekde dávať? Výkop, takhle meno preskočila, Pavlička sa rozbieha, postane, toto je veľmi nebezpečná situácia. Dáva na druhú stranu, mohlo byť nebezpečné. Teraz na začiatku si musíte dávať na nejaké, čo pozerajú vy. Teraz majú to najlepšie. Tieto zašívačky tam, bože, to mu mohol zobrať teraz. Strašne zašívajú tí naši brankári, tých obrancov. Ale tak je to ťažké, lebo keď im ešte tréner káže, že... Ja viem, ale počkaj, káže. Ja som bol predno, keď im vrával, že pokiaľ není na istotu, že... Len to je dosť ťažké rozhodnúť sa pre tie deti. Ešte aj. Hráči v poli nevedia. Poď! Ty vol, to bol faul. Se strany Jurička. Karen lopta pri... Lámky súboj. Dobre. Opäť úplný začiatok polčasu má hráčka. Je aktívnejšia. Tako aj na začiatku prvého polčasu. Nejaký Slovaný... To 12 nemôže ti aj ona robiť problém, však ten ledva uteka pre Boha. A teraz poď. Hoď si to. Ajo, poď, Ajo. Poď, Ajo, choď mu pomôcť. No, krásne. Fantastická práca od Arťa. Arťa to perfektne, ale Ajo zostal stáť. Ale som prekvapený, že prihral. A ja som taká, že bude tiež strieľať, ale videl tam Ajo. A mal aj dobre. Dobrá, Ajo. Ten ľavý roh mal dobre odkrytý, ako na zakončenie. Serus. Čau. Čo v stredu? Jak na futbale do piči, však ja som narobený. Nehraj, všetko berajú tebe. Tu musíš aj tak byť ticho, lebo všetko bude počuť. Ja chcem ticho, že jen ty tam žiadko fakt jak na futbale. A teraz, poď. Devinsko povedala zbraňou FAčky, rýchlým protiútokom. A poď ešte. Faul. Lopta? Pekná práca. Perfektne, Karen. Ježiš, a toto sa Mišo bol úplne toto sa aj dosť často stáva, že pekne obíde hráča a potom zle prihra, no. Bum. Teraz musíš mať. Daj gól. Ježišmaria. Tak takýchto sme mali zo pár tiež, takýchto vyložených v prvom polčase. To bol čistý, no. Spracovanie a čistý gól. Ale už je to finálna príhrávka, mohla byť presnejšia. To už by mohli vedieť, ale oni to... A tá nebola teraz zlá, podľa mňa. Mali ju nám hľadám odskočila. No teraz nemá komu hodiť, lebo nikto si preto nejde. Koľko ten tam vyskočil, jak Janošik. Potlač sa s ním, choď k nemu, choď, neboj sa. No vidíš to. Mohol si tam byť a mohol si to mať. Karen to zobral,
Teraz musíš mať. Aj Judička plače prvýkrát. Ide striedať rovno. Ja to nevidím, to je Na svadbe. buď Tuluje alebo Žurbe. Ale keď tu Jano nebude a vyhráme, tak vieš, čo to znamená. Tak. Poď, predskoč ho, to je ono. Hraj, hraj. Dobrá, poď a poď! Ježišak, ale táto prihrávka... Kozel mal dobrú myšlienku. Hrá na zemi. A jo, myslel to. Asi hej, asi hej. Ne. To mohlo. Nepúšťaj si to až tak. No daj mu to. Z prvej. A opäť prevzala iniciatívu po 5 minútach. Poď ešte, Ajo, poď ešte, pomôž im. Keď si to už pokazil. Dobre, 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 pobí sa s ňou tu. A loptu do vápna. Tam bol bránka včas. Ajo, Ajo. Dobre, dobre, čítal hru. To je do autu. Pozbudujem, Devinská. Nič, ticho, zmlkli fanúšikovia. Až na pár výkrik. A teraz. Nemôže chytiť, no. Nebezpečný moment. Konštruktívne rozhodné leváčky. Pekne, sťahovačka a zas prihrávka zla. Hej, dobre zachytené. Rolovanie predviedol. Šamorinský hráč. To môže byť nebezpečné. A je. Poď! Ej, ha. Obraz prehral súboj. Nebezpečne to mať ďalej. Aj Judička. Teraz Lašica. Už dajte von. Poď. Nič. Poď ešte, poď. Pekne, Miško, pekne. No, jaj, teraz. Škoda, neskoro. A pekná robota. Počkajme, Mišo, nech sa prezlečie. Aj schodila aj zdravotná služba. Tá tu sedela stále. Na kameru. Je tam. Nech ani vidí. Čo, že tu bol? Hej. Ajo, kde si? Jediná zdravotná. Ja, to je David. Jediná? Nevidel som nič. Je. Nebezpečné. Judička asi aj hneď traja. Hráči, ale ani to. Aj to škoda na tie Judička. Mám lázor na tých dvojov. Keď opäť bodlo. No je to trafiť na rozdiel od našich. Človek by aj neveril výsledku. Vidí priebeh. Ale Devinská teraz trošku
zišla dole z plynu. A čo sa jej môže hneď vypomsiť, ďalšia čistá golovka, ale tam nebol Jelička. Čo sa deje, Deniska? Pekne, vypočítané. Matiaško môže zlatiť presadil sa vysielať. Ten sa už dostal do šance. Ale obranca bol proti. Postavil sa. To nespracuje. Spracoval to. Ťarí. Môj pri po stranej čiare. Blízko na Koleniča. Môže ísť. No nič, no. Ešte máme 12 minút na to, aby sme s tým niečo spravili. Sa zrejme nadýchovali na tomu tlaku. Teraz by to mohlo niekedy prísť. Matiaško. David bol odzbrojený od lopty. Následný Faul. Hráčko bol na to správnom mieste. Myslím, že rohy môžu mať nebezpečné palce. A je to nebezpečná situácia. Akože kto ho bral toho hráča? Nikto? On si zbiehal zo zadu. Ja viem, že zbiehal, ale nikto nesledoval ani tú loptu, ani ona. Miško čo? Miško plače? Mišo plače? To je Miško, ne? Tu napravo. To je sklamanie hráči. To je čistá To šanca. je Deniska psychicky dole, ale to sa dá. Ja by som... Vysoká noha, ne? Súdi 12, čo? Nepískáš? Ale tu už tú vysokú nohu mal odpískať, a ne hento. Pozrieme si to na video. No však to bola hodne vysoká noha. Myslím, že nie. To potom, to hra telom, no dobre, to by som už akože... S takým telom. No však to, že tam také telo do takého tela. A možno práve striedanie Handela. Bola aj Handel aj Marková na lavičke. Mohol spôsobiť určitý rozdiel. Handel je späť. Traja. Toto je zle. Karpus neustrážil to štíka. Strelil na presa. Takého Janinu aj fanúšičku Šamolína. Teraz mi tam zavádza iná fanúšička. Tá nie je taká zaujímavá. Ale tak henta by som musela postaviť, aby bola svetla. Ale musela byť svetle. Tá sukňa zaujímavá, ne tá tvár. A je to Arne ešte. Používaná ihlisky. Tehotná mamička ide ošetriť syna. Miško stále v slzách. Treba dať dokopy manšat na lavičke. Trebalo tam povzbudiť, dať im šmyknúť dole. Peťo musí na budúce. A ide na ihlisko aj Kyle Makové pripravené fanúšikovia ožili. Naozaj v druhom počase Denická pôsobili zakrývky do na miesto Pečatného. Zadostala na ihlisko Kyle Makové a na ľavú záležu. Možno by som mi dal do obrany, ktorý to fungovalo na výbor. Tým hraje dobrý zápas a to nespracoval. Karpus chyba. Môžeš. Ďaleký výkop. Poď si pre ňu, Timo. On sa nepresadil proti 100 kg v živej váhe. Nebačko teraz celkom spokojne kontroluje. Ale Karen.
týmto víťazstvom by sa Devinská taká malá poznámka dostala na tabulkovú úroveň svojho konkurenta, rivala. Večného rivala. S ktorým čaká ešte vzájomný zápas. Obrovská šanca! Alex Lobodáš premachol. Takže nepredpokladáme, že bude škape dneska bodovalo pohľadu. S kým hráte? Hráčov, ale máme mimoriadne okleštený káder. Ahoj. To možno prekvapia práve preto. No dúfam, ale dúfam. Ja sa o tom nebudem. Prefarbuje tam publikované. Nebudeme čerta malovať na stenu, hej? Nie, proste fakt na to. Také zostave sme. Bude nás menej, ako je Šamoričan. Fúha. Je koľko? 9 ich je? Je s brankárom 10. Nás bude 8. A to už som denominoval jedného úplne slabé. Takže 7 je takých, že normálnych hráčov. Von. Dnes bude mať kondičný tréning. A zajtra tiež. No už si mal hodiť aj. Hodzel. Pekne. No poď ešte. Oj. A teraz. No. Daj mu to tam. Teda jej. Makar. Ne, zbytočne dozadu. Strata lopty, faul. Zbytočne dozadu. Mal sa rozbehnúť dopredu. Áno, to je dosť zlé. Oni majú hráčov, ktorí to vedia kopnúť. Oni fakt majú hráčov. Škoda. Nepremenené šance nás budú mrzeť. Kebyže som tuto na tomto zápase ako tréner, tak sa Fili, vystrčol z tej bránky nového bosu. Takto si prehaj taký zápas. Faul pána rozhodca na brankár. Nie, chvála Bohu. Ešte keby to nechytil, bolo by to lepšie, to pravda. A pozri, čo ste dobre. Raško. Armíro. Rozohrávka na Kartusa. Ten... Nie, presne dál. Ruka nebola? S bránkárom bude hrať a urobí chybu. A ajo, vybehni si, ajo. Toto je dobrá situácia pre Devinsku. Traja sú tam. Poďme dať ten gól. Potrebujeme ho. Stihneme z do fitka. Preniesť tú hru, tuto je Adam voľný. Teraz bomba, šupa, gól. Takisto, jak to kopal pred oným, tak to kopá aj teraz. Však pred zápasom sa roztrenovali a traja trafili bránu, čo ti poviem. Pekne teraz. Sprácuj si to, Karen. Že ich stredný obránca podal o mnoho lepší výkon ako v prvom polčase. Dobre, Karen sa vrátila. Škoda toho, no, už len 5 minút do konca, to už... Potrebujeme rýchly gól. Pekne, a teraz sa rozbehni. Toto by mohol nám zvládnuť. A zvládnuť. Ježiš, tam. Toto má. Nedobehne ho ani 12. To kto kopal? Vargas Pálo. Matko živa, to je... 50 metrov šprinte Hanzora, ktorý si vyhnal. Ty kokos. Nebudem to komentovať radšej už. To koľko? 4-2 teraz? 4-2, no. To kontaktným gólom by sa ešte Devinská vrátila do hry. Čaká, to mal byť už gól pre Boha. Nevedia veď gól. Nevedia trafiť bránu, tak sa nemôže vyhrať, samozrejme. Najväčší ice time na rade má jednoznačne Lobodáš malý. Prakticky neschádza. Jaromír Jágr za čas Peter schádza. Ale nech sa hýbe. Teraz proste
Aj viac tak do hry, keby Pohyb, si chcel. no. Taký, že on taký flegmatický na tej strane. No a teraz. Proti nám bude hovoriť. A už sa ukazujú, otoč sa, sleduj loptu, on len uteká dopredu a nepozerá sa. A teraz aj na zem. Ešte! Ešte poď! Ešte, Ajo! Nezvykne prehrať. Peť Hanzel. To je dobrá, nádejná situácia. To by mala byť veľká šanca. Ale oddech tá ľudia. Čo to dobré? Neviem. A chýba tam podávač, víte, že sa stráca čas. Teraz Zajo nech odtiahne toho hráča a potom nech uteká naspäť v bráne. To je dobrá taktika. A teraz už bež. Už. No však to. My sme mu to hovorili. Takže úplne presne to vychádzalo. On sa rozbehol, až keď bola kopnutá lopta. Však on sa mal rozbehnúť odtiaľ, vtedy, keď už Karin sa rozbiehal. Začiatok bol dobrý, že si ho zobral preč. Áno, ale potom mali ísť tam. A teraz aj, poď ešte. Ešte. Leváčka dokázala z minima vyťažiť maximum. Vidno, že je to skúsený manšaft, ktorý vie, ako vyhrávať zápasy. Devinská sa to ešte len učí. Maková. Status. Problém. Markus je veľký problém. A musím konštatovať, že tento dnešný zápas absolútne nevyšiel. Osobne by som to tak striedal. A pozor, zbieha ti tam hráč. To je nebez... Hráčka na správnom meste. A poďme vykop švinom. Streje. No dobre, tak teraz by to... Ja výkop, no komu to prejde? Nikomu. Neviem, či si teraz Karakola. A teraz poďme, ešte tam 4. Ajo tam beží. Krásne. Zle spácaný prvý dotyk. Už ho strojili hráči, ale bude to aspoň. Škoda toho prvého dotyku. No hej. Ale bol tam pekne, konečne tam videli, že tam sám voľný poskakuje. Konečne tam boli hrať. Som volal telefónom, ale Majovi nech si kričí Ajo. Vôbec si nech si kričí, že tam je. Pekný. To je veľká šanca, že k hlavu dojde do toho, keď tam je pirán. A teraz strela a nič. Lízlo sa pič. To je zápas. No,